Opinion TV. Yes, all we care about is them party, keeping them good vibes in the air now. Sing along now. I put that rock in your body now, bounce all night. Keep them guns out of the club, they killing this vibe. Čaute, ahojte, zdraví vás Pepán u ďalšieho videa na sériu Pokémon. Ako vidíte, som strašne moc som pokročil za kamerou, pozor. A toto je také trošku informačné video, lebo som sa rozhodol, že z tohoto nebude séria. Nebudem moc rád, ale budem iba také novinky ukazovať. Niekedy si možno zahráme nejaké bitvy Pokémonov a tak. Alebo ukazovanie serveru. No to som robil vlastne trošku v minulom diele, ale to je jedno. Takže všetky zmeny vidíte tuto hneď na prvý pohľad. Lietanie. Mám VIP. Vidíte tuto. Pozdravím. Ahoj. Vidíte VIP. Pozdravte. Tak. To je slušné. Vidíte, už vás zdravíme. Abstrakce a tak ďalej. Už tu mám bytie, karnu Stinkers Construct, veci Stinkers Construct. A tak. No. Vlastne je to také, že je taká novinka, že vyšlo to na verziu 1.7.10, takže tí, čo si to stiahli minule, tak asi nikto. Takže musíte z toho vymazať a stiahnuť znovu. Lebo je to na 1.7.10, to je úplne super. Super! Takže mám všetko. Kde veľa trikornov, dom, pekárňa. Tam mám môj kamarádom. Tak no. Tu Pokémonov. Môjho činčára som si minul už na internej pár, level 40. Ďalej. Arboka. Ďalej mám Laxveja. Ďalej mám Gyaradosa. Tam sa aj pariadne jazdí. A Onyxa. OK. To by bolo asi tak všetko. Let's play nejaký odčík na budúce. To máme aj bossa. No, ukážeme si nejaký boss fight. Von z tebe. Naostrá. Boom. Von z tebe. Tak aspoň vidíte môj faily. Ču. Uteň s ním. Konečne. Tak. Fight. Mach Punch. Boom. Dobre. Si dobrý. Mach Punch. Dobre. Ne. Klame vhel. Super. Nevadí. Na ďalšieho. Onyxy. Pozri si tebe. Scratch Dragon Beat. Mood Sport. Kurse. Luxray. Fight.
Bum. Že po ňom. Skoro. Pup. Teraz ho. To nevadí. Ešte mám. Ešte. Dragon Rage. Jo, porazili sme ho. Twister. Tak, splash. A místo splash. Tak, to môže si vybrať. Heal alebo Pokéball, samozrejme. Heal. Jaj, tak to zase nebude. OK, takže to je pre tento diel všetko. Pepa sa s vami lúči. Čaute. Hovorím čaute do...